zlobili zuby. Tak, není potřeba jenom přežít, ale taky přežít kvalitně, protože dneska tak záleží na každé maličkosti. No. Samozrejme. Takže ako to vyzerá? Vidím, že tam je z toho teda pekný bordel. Ja neviem, mňa to pripomína, keď sme boli, pamätáš si, keď sme boli na zabíjačke tento rok? Hej, pamätám si. Rozumiem, nerozrušuj sa, ja som to tak nemyslel. Neznervozňujte doktora! Pamätám si, keď som minulé asi 2 dní dosť málo jedol a potom som robil podobné pohyby s tou vidličkou, keď sa dostalo jedlo predo mňa. No tuto to je proste nežné žieňa, ktoré proste... Jedno po jednom, veľmi elegantne, dáva si na tom záležať, pacient sa usmieva, je spokojný, však je harmonický, tu máš nejaký bordel. A už sa dostávame celkom do hĺbky. Ty tu máš viacej bordelov, máš mesiara pred sebou. Aby si mal... No tak ako to vyzerá zatiaľ? Pacient sa pýta, na čo si dával poldecák, no aby ťa to nebolelo predsa. A je tam teda toho dosť veľa tej drene, to je aj naozaj v tých zuboch je toľko veľa tej drene. Je tam fakt hodně dřeně, normálně to netrvá 5 minut jako tady dětskám, ale celá ta endurance se dělá třeba 3 hodiny. 3 hodiny sa ti rýpu v zube, aby ti vybrali všetku tú dreň, hej? Jo. A čo potom? Keď ti vyberú všetku tú dreň, tak čo? Tak nemáš dreň, máš zub bez drene, prečo? Na čo je taký zub bez drene? No, takovej zub se potom zaplní a je dobrý hlavně proto, že může dál plnit svoji funkci. Tedy můžeš s ním kousat, i když už není živej, když je A čo sa toho dáva? Čo sa toho dáva? Čím sa plní? To je nejaká umelá dreň? To je nejaká, evidentne toto je jahodová dreň. Ja neviem, a to dáva sa nejaká tam bravčová. nejaká čokoládová potom. Nejakú inú dreň teda, hej? Malinovú alebo... Jasně, takový jiný dřeně většinou jsou z gutaperči nebo různých jiných takových syntetických materiálů. Áno. Jo. Nebo i Neviem, čo si povedal, ale bolo to... Vyzeralo to, že to študuješ, alebo tak. Keď sa začneme používať vo veľkom množstve takéto cudzie slova, tak len prikyvuj. Prikyvovať, len to je strašne zle počuť v mikrofóne, keď prikyvujem. No, ja mám pocit, že finišujeme. Počkaj. No, ako máme výhercu. Poprosíme odbornú komisiu, zloženú zo študentov stomatológie, alebo tuto, to nevieme si teda použiť takhle. Máme výhercu, ale za akú cenu? Jo, myslím, že tam majú ešte nejaké kazy, áno, takže študenti tvrdia, že sú tam ešte kazy. Poď ty sem, ty sa menej bojíš. Tak ešte posledné, áno, treba to pekne, precízne, tie kazy. Áno, veľmi opatrne, s nežnosťou. Tak, prosím o skontrolovanie teda. Tak, teda ako sa odborná porota dohodla, ako to vyzerá? Vyzerá to tak, že výsledky sú tesné a musia sa radiť. Tak ja poprosím ešte raz opakovať tento verdikt. Že endurance není o rychlosti, ale o preciznosti. Endo to není o toto, ale o tom druhom. Ale no to! Tak poprosíme teda oficiálne výsledky, aby nám niekto povedal, ako to dopadlo. Ešte sa musia radiť, evidentne, ešte sa musia Ešte sa radiť. poradia, takže necháme. Čo si myslíte vy? Pani doktorka, pokračuj. Pani doktorka, nenechajte sa zahábiť, pokračujte, máte ešte možnosť vyhrať naozaj aspoň cenu útechy. A bacil je už vonku, to nestačí. Evidentne nie. No. Tak výsledky sú Ako tu. to vyzerá, priateľ? Dali jsme hlavy dohromady a dohodli jsme se, že nejdůležitější je, aby pacient byl spokojen a ten byl spokojen, když to bylo krásný, když to bylo precizní a nikdo mu zuby nelámal, nikdo s ním neobracel vzhůru nohama. Ja mám technickú, pardon. Prosím, dajme mu nejakú cenu útechy na všetkých. Áno! Ten pohľad, to sú strašné oči. Takže Správne! 1, 2, 3, prvé miesto. První místo je tady pár číslo 2, Pár nicméně... číslo 2, prvé miesto. Takže gratulujeme. Obrovský potlesk! Získavajú ústne vody, stomatologické pomôcky, aby sa mohli rýpať vo svojich dutinách a ešte perníkové zúbky. Druhé miesto
Tak druhé místo získalo velikánskou zelenou. Prosíme, taky jsem Takže duo číslo 3 získajú teda tiež ústnu vodu, flašku zelené, takzvaná česká ústna voda, verníkové súpky. Ja si myslím, že v histórii Českého Slovenska ako takého existuje nejaký sériový vrah, ktorý sa volá Stomatolog. Určite áno, určite je to on. Ja sa na neho práve sme ho videli. pozerám asi. Takže ďakujeme krásne a máme tu ešte teda tretiu dvojicu, pár číslo 1, ktorý dostáva na